Takže čaute! Som tu opäť s niekým. Jak opäť? Ahoj! Video s niekým. No to je jedno. Som tu s Rikolokom 3D. Dobre, povedali sme si, že zahráme Roblox, lebo to je jediná vec, čo on točí na kanále. A zahráme si minihru Defusal. A few moments later. Teraz radšej bude manuál. Mám ešte blbý dojem. Radšej ja budem manuál. Počkaj, ne, už mám blbý dojem ja. Vieš čo? Už mám blbý dojem. No. Že táto minihra je zlý content. Dáme radšej niečo iné, dáme niečo populárne, dobre? Niečo populárne. Takže čaute, som tu s mojím veľmi veľkým kamarátom Rikolokom 3D. A povedali sme si, že nahráme Roblox a keďže vyšlo Season 2 Squid Game, tak sme si povedali, že si zahráme Shrimp Game. Asi nemali už peniaze na Squid, tak museli kúpiť shrimpy. No, anyway, môžeme ísť do toho. OK, ideme red light, green light. Dohráme? To dáme? No to dáme. Pokiaľ sa dá tvoj PC, tak to dáme. A by mal ani moc zmazať tú verziu. Prosím. Pravá je vždycky tá pravá. Ja sa na to vysvetľujem, kamo, ja mám zase dážnik. Ja mám trojuholník. Pravá je vždycky tá pravá, tak to je spravené. Čo pravá je pravá je správna? Alebo Áno. správna je pravá. Do piče. Ten trojuholník je úplne najľahší. No shit. To dokončí. Zase také ťažké to není. Ne, schválne sa, teraz sa bude bojovať. Teraz budú na teba útočiť. Môj tým. Do rohu jak Batman. Je fajn. Podrezať. Ty vole, už viem čo to je. Kudus. Zasa. Niekoho som už zabil. Los Los. Už som dvoch zabil. Všetkých tu zabijem, ani raz ma nehitli. Aj na strašnú budem. To čo je za korejčinu? To je z... Jano spadol z bicykla. To čo je? What the fuck? Čo mám robiť pre boha? Kolečko, dávali si potom kolečko. Čo musím? Potrebujem si potom kolečko a potom tam potrebujem nejakú veci, napríklad tam dá dobrý power. A nemôžem to byť na maxe. To boli tam na oranžovom, tam to je lepšie. A ja musím flipnúť tu. Mám to! Na tom oranžovom je to vždycky dobré. Kámo, jak som nevidel tú season 2, ja vôbec o ničom nevím. Aj keďže v season 2 to je trochu inakšie. Kámo. Oh shit. Vole, to čo sú za kolečka? To je zbierať. Čo s tým mám spraviť? Zbierať, tam bude taká čiara, keď bude na zelenom. Aha. What the fuck? Do pič... Ne, kamo, nejaký ten z tých hajlov
Stojí precích, to já nič nevidím. Mám to. Hotovo. Kámo, já jsem poslední. Ne, jsem. Máš ještě na půl. Cirkuse, ty vole, já nevím prečo ani. Já jsem predtým omylom zabil jedného strážca. Máš na takovou minihru. Už nemám posledné. Tam je poté kliknout, keď to bude světit na zeleno. Aha. Kámo, ale já mám, vole, one reaction time 0. No to je dost pomalý, ale. Stále, kámo, já jsem slepý jak patrona. Já nevidím, keď tam je červené, namiesto tam to bylo zelené. Pojď se, peníze. Kokos, nice. I'm rich. Není to na to trochu méně, než bylo v reálnom Squid Game. Tam to bylo celé naplněné, teraz to iba tak 10, tak zrazili 10 eurový. Tak to vyzerají od teba 10 eurovky. Fakt nevím, jak vyzerají od teba centovky. Mingle! To čo, ku... Tak tam půjde hráčov. To sa musím? Tam se napíše číslo a to lidí potřebují v jedné místnosti presně. A je to toto? Co tomu robím? Free! Pomyšlej si do jedné místnosti. Nice! Bože, ráno se nepojde. Můžu zatvořit dveře, dobré. Ty to jsem se dostat. Káma, super, pět, plňár. Free! To nestíháme. Poveš si to za Tu. Dobrý, sem. Nice. Ty vole, ty pek je černý. Tak ale počkej, já jsem tu vole s Aziatom, černým týpkom a já jsem modrý. Ty vole, toto nevypadá dobře. Já jsem v jedné místnosti. Já musím se dostat ta hlava. No dáme motion sickness to. On nebude dvě. Jeden. Takže tam je vedle sebe. Uchod do té vedla. Já jsem tu sám? Tam musí být sám. Naše právě. Takže my jsme nezavřeli dvere. A už Tam ty dvere. Teraz zavřeš. Tam někdo okolo mě běhal teraz. Tam je strašně veľa. To se traja. Wonder Dream Game. Complete the minigame Avart. Hotovo. Další peníze. Give me my money. Glass Bridge, ne? Ano, Glass Bridge. Jdeš první. Já nejdem první. Ne, to se neděje. Ne, nechaj to týpko, nechoď do první. Nechaj to týpko. Oni musí jít první. Ten stráž se klame, on verá, že to je blbost, o tom verá, že to není správná. On může chodit úplně hocikem, mu se to neprepadne pod ním. Pozem. Kam je som rád, že vole vonom z reálnych Squid Gameoch bolo povedané, že jedno sklo udrží 2 ľudí a vole my sme to že 10 na jednom. Mám byť rebel? Nechod ty. Neumieraš. Ja mám problém sa vole na to sklo ale iba trafiť. Dopredu. Doľava. Teda, dopredu som povedal. Nechod ty. My potrebujeme třeba vás prežiť.
Oni budú musieť ísť, lebo oni budú vedieť, že oni by nás umreli. Ale vole, keď... To môžeme aj my. Fuck it. Žijem, ty ko... Bude fakt dobrý. Ne, radšej už to neriskuj. Dobre, nech sa, aby si umrel. Fajn. Ten strašstupný debil. O ne, nech dal ešte dve. Tipsback. Sami sa, že aby sme... Ne, do piči. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám páčilo, dajte like, odber a vidíte si naše ďalšie videá. Vyčistí to, lúčime. Tak čau.